Bol prvým Slovákom, ktorý dokázal na Slovensku spôsobiť cyklistický ošial. Na slávnej Vuelte skončil na skvelom 3. mieste. Mojím hosťom v relácii Na doraz je Peter Velič. Peter, ahoj. Ahoj. Ako sa máš, ako tráviš čas týchto dňa? Tak dobre. V podstate, hej, aké trošku sme, čas rodiny je chorá, ale ináč všetko v poriadku a človek, hej, teraz už zase začína oteplievať, tak človek už postupne začne na ten bicykel zase vysadať. Už to není tak, jak predtým, že aké bolo počasie, človek proste musel ísť, takže teraz už človek čaká na to pekné počasie, aby mohol sa ísť bicyklovať. A samozrejme, akože venujeme sa tomu, čo teraz, čo nás najviac zabáva, čo nás živí, a to je teda ten biznis. No. Mm-hmm. Ty si kariéru ukončil v novembri 2016, takže ako vyzerá tvoj život po skončení aktívneho cyklistu? Tak ono akože, samozrejme zmenil sa, ale my to nejak aj s Martinom, keď sa o tom bavíme, alebo keď dostávame tieto otázky, tak my to nevnímame ako nejakú strašne radikálnu zmenu, a to je proste dané tým, že my vlastne ten biznis sme začínali ešte vtedy, keď sme boli stále aktívni cyklisti, a ten prechod bol tým pádom pre nás veľmi jednoduchý. V podstate my sme ten bicykel, tie hodiny, čo sme strávili na bicykli, vymenili tie hodiny v tom office. Takže pre nás to bol veľmi plynulý presun, a v podstate to je to, čomu sa stále venujeme, čo nás stále baví. Takže my to nejak nevnímame, že teraz môj život sa radikálne zmenil. Niečo to naozaj prinieslo, tak mi to prinieslo veľa, že človek môže byť s tou rodinou. Dve deti mám, čiže v podstate som videl, ako vyrastajú, ako v podstate teraz máme úplne jedno čerstvé, a toto jedno v podstate narodilo hneď tedy, keď som skončil, takže človek vidí, vyrastá to dieťa, čo Martin bohužiaľ tú šancu nemal, keďže naozaj má mladšieho či staršieho syna, čiže on vlastne ešte počas tej kariéry mu vyrastal, a tým pádom nebol vždy pri tom, keď nejaké tie milníky dosahoval. Mm-hmm. No ale tvoje telo bolo zvyknuté na obrovské tréningové dávky. Toto trošku vypadlo, takže ako reaguje? Ono, samozrejme, akože to telo, nejak som, že nenabral som váhu, nie som nejak teraz, že by som sa prežieral, poviem to tak, že proste som v nejakom normálnom režime. Je určite, to telo je slabšie, to je cíti, to človek v podstate, aj keď niekde si vybehne alebo proste niečo, trošku fyzickú aktivitu vyvinie, tak už nemá tú kondíciu, ako predtým mal. A na jednej strane je to možno trošku moja chyba, že ten šport možno nepestujem až tak, ako by som možno mal, lebo samozrejme sú aj či už nejaké štúdie, aj nejaké v podstate veci, že keď profesionálny športovec odíde z toho športu, tak stále by mal udržovať sa v nejakej kondícii alebo nejak zaťažovať ten organizmus, lebo či už zväčšené srdce a ďalšie veci s tým spojené môžu potom priniesť nejaké problémy do budúcna. Ale zase nechcel by som povedať, že nič nerobím, že som na gauči každý večer. Minimálne raz do týždňa idem určite behať, takže nejaký šport robím, ale nie je to možno tak, ako by som chcel, alebo ako by som možno potreboval. Spomenul si, že chodíš na bicykel, doma ste v Púchove, stále vynikajúce podmienky v okolí, takže koľko si teda, bol si zvyknutý aj na 200 kilákov, teraz koľko? Tak teraz to je do prvej krčmy, za druhou dedinou ideme. Na kopolku. čiže 40 kilometrov proste, to sú také jazdy, ktoré my absolvujeme vždycky ako keby po tom office, keď máme ďalších ľudí tiež v office, čo s nami jazdia, takže ideme skupinka ako keby po práci. Martin, on je trošku na tom lepšie, on aj cez tie víkendy vybehne, že ide napríklad 100, 120, 150 km, tiež párkrát išiel. Samozrejme nie, teraz som to období, keďže samozrejme vychádzam ešte zo zimy stále. Ale u mňa to bolo trošku horšie, ja som mal tých jazd, alebo tie dávky tých kilometrov možno menšie ako Martin, ale zase ja to nejak si kompenzujem proste s tým behaním. To behanie ma veľmi chytilo, ma to baví. Človek proste ide hodinu a pol si zabehať a cíti sa, ako keby šiel 4 hodiny na bicykli. Takže to je pre mňa veľmi časovo efektívne za rovnaký pocit, ktorý mám proste po tej aktivite. Ty si vytrvalostný typ, takisto si bol aj viac vrchár a časovkár, takže si to pretransformoval do tých dlhých behov, hej? Presne, akože mňa beh vždycky bavil ešte na škole, na základe, na strednej. Človek behával, keď stále mohol, kým sme naozaj ten šport, tú cyklistiku nezačali brať seriózne, vážne, a vtedy naozaj nám ten beh viac ubližoval, ako niečo prinášal. Čiže jedine, keď sme mohli behať, bola zima, vtedy človek samozrejme zabehal si nejakých pár mesiacov, alebo mesiac maximálne a skončil. Takže je to niečo ako keby úplne nový šport, ktorý predtým sa mi už ľúbil, a teraz ho môžem voľne, aj kedy chcem, ako chcem, hoci ako môžem robiť, a to je na tom, čo ma teraz hlavne baví. Mm-hmm. No ty si naozaj ten prechod po skončení aktívnej kariéry do toho takého normálneho, reálneho, by som povedal, civilného života zvládol veľmi dobre, ale kopec športovcom sa to nedarí, keď sú zvyknutí jednoducho fungovať v tej
bubline profesionálneho športu, zrazu to skončí po 20-30 rokoch a majú s tým problém, dokonca aj fyzické, psychické problémy vznikajú. Ano. Takže zachytil si niečo v tvojom okolí takéto, že by sa mohlo diať? Určite, ako sú tieto, ako mňa osobne nie, samozrejme mňa sa to nejakým zložením netýkalo, hlavne tak kvôli tomu, že sme mali ďalší nejaký cieľ alebo ďalšiu vec, čo sa aj spoločne s bratom mohli ďalej venovať. Takže to je určite to, čo nám veľmi pomohlo. Ale ja si to viem živo predstaviť, alebo vidím tých ľudí, z čoho vychádzajú. V podstate naozaj je to, jak sa pomenovali, je to proste bublina, v ktorej človek žije, kde má veľmi pekný život, zvykol si na to, zvykol si na nejaký štandard a zrazu 1. januára všetko skončí. Hej. Už nemá viac dôvod ísť na ten bicykel, lebo nemusí v podstate. Takže naozaj vtedy sa začne možno hľadať, začne hľadať ten zmysel života, keď to tak filozoficky nazvem, ale v podstate začne sa hľadať a rozmýšľať, že čo teraz, čo s tým životom. A už samozrejme je to horšie, keď má človek rodinu, ide si hľadať nejakú prácu, samozrejme väčšina z nás nemáme vysoké školy, lebo samozrejme tej cyklistike sa človek venoval väčšinu svojho života. Takže nemáme nejaké skúsenosti z iných zamestnaní, takže není teraz, že človek by vytiahol nejaké CVčko a že tak toto je, tuto mám takéto skúsenosti. My čo vieme, tak alebo vedeli sme sa dobre bicyklovať, to bolo všetko. Takže, a to je samozrejme aj pri profesionáloch v iných športoch, že na tento problém narážajú aj oni. A viem si to živo predstaviť, že ten športovec dojde do takej fázy, že a teraz čo, hej, že môj život sa viac menej skončil, tá fáza, to, čo som ma veľmi bavilo, bol som v tom úspešný, živilo ma to, a teraz čo, čo idem robiť, ja vlastne neviem, čo chcem robiť. Čiže ja si viem živo predstaviť, že tí ľudia majú s tým problémy, niektorí väčšie, niektorí menšie. Do toho samozrejme rodina, tam nejaké tlaky, takže ono je to proste, je to určite náročné. Áno, niektorí nemajú zarobené jednoducho, alebo nerobili tak finančne atraktívny šport, čiže mali by na to myslieť už počas tej kariéry, že čo po skončení? My už sme dávno s Martinom, ešte keď sme začínali ten náš biznis kvázi a keď nejakým sme sa bavili o tom s našimi kolegami v týme, tak my sme to prezentovali ako, že to je to najlepšie, čo môže človek teraz robiť, hej? Že v podstate má nejaký šport, má nejakú ako profesiu, ktorej sa venuje. Samozrejme zaberá veľmi veľa času, je s tým spojené cestovanie, trénovanie, regenerácia, všetkéto veci, ale stále sú tam hodiny z toho dňa, keď človek vie investovať do niečoho iného. Nemusí to byť zrovna biznis, môže to byť niečo úplne iné, ale ten človek alebo ten športovec mal by naozaj ten čas využiť aj zmysluplne. Naozaj, ja som tiež prešiel tým obdobím, keď som hrával hry, v tom voľnom čase jazdil na motorke len aby som nej vyplnil ten čas. Takže naozaj to nedávalo to zmysel. A my, čo sme sa snažili nejakým spôsobom tým našim kolegom a hlavne tým mladším hovoriť, že proste nech niečo robia, nech niečomu sa venujú, čo ich baví. Či už možno niektorí nech začne študovať, možno ťa niečo chytí, začne možno niečo podnikať, alebo na niečím rozmýšľať, alebo vydaj sa úplne iným smerom. Ale nebyť naozaj len v tej bubline, lebo nám tiež to, že my sme dokázali robiť aj niečo iné, tak aj Martinovi hlavne, on sa viac menej sa tým nejak neskrýva, alebo hovorí to otvorene, že jemu práve že to, že robil ten biznis, veľmi pomohlo aj tých ďalších rokoch tej kariéry, lebo už vedel, že už x rokov mal za sebou v tej kariére. A toto bolo že veľmi dobré, silné mentálne cvičenie a ten šport bolo to fyzické ako keby. Takže bol tam veľmi dobrý balans. No a ako to je tá najlepšia rada, čo asi aj my, keď sme sa bavili s našimi bývalými teda kolegmi, tak proste venovať sa niečomu inom a byť naozaj akože aktívny aj v iných smeroch, nielen v tom športe. Mm-hmm. No ale teraz, keď sa pozeráš na tú cyklistiku v telke a začínajú veľké jarné klasiky a tak ďalej, všetkým si prešiel, nespomenie si na to tak, že by si to ešte raz zajazdil? Určite nie, že by som si spomenul, že jak by som rád teraz išiel Amstel Gold Race alebo ten pretek, to vôbec nejakým to ma nenapadá. Ja si spomeniem na tie momenty, ja si spomeniem tie roky, ktoré som tu išiel, čo som tam zažil a aké to bolo, aké som mal pocity. Ale nie teraz, že 2019 by som rád stál na štarte z nejakého, alebo budem všetko robiť preto, aby som 2020 bol na tom štarte. To určite nie. To je akože tie roky, ktoré som absolvoval, už som myslím, že sa dobre vyzavodil, alebo išiel som všetky preteky, ktoré som vždy chcel ísť. A nepotrebujem teraz ísť ešte jeden navyše, lebo proste niečo mi chýba, ako keby to proste ten pocit nemám. Ale samozrejme, človek, keď vidíte preteky, tak je rád, lebo má z toho spomienky, tie sa veľmi rýchlo oživia, keď to vidí. A akože je fajn na to spomínať, ale opäť akože žiť len z tých spomienok tiež není môj spôsob života. Mm-hmm. Ešte aj si aj spolukomentátor pri Tour de France, takže aspoň trošku si v spojitosti s tou cyklistikou. Presne. Ako si sa zhostil tejto úlohy? Ako ti to vyhovuje? V začiatku človek mal také trošku obavy, že ako to bude, lebo predsa len viem, ako to je, keď som doma na gauči, alebo býval som doma na gauči a sledoval som etapy v telke. Samozrejme, človek si aj niekedy zdriemne pri tom, takže to je úplne normálna vec.
A no pri niektorých etapách to nevadí. No. A mal som trošku obavy, že ako to bude, že jak to človek vydrží 3 hodiny o niečom rozprávať, hej, že aby tí ľudia nejak zmenom, že nezaspalo teraz proste 90% publika. Ale prišlo nám to aj s Martinom, keď môžeme za obidvoch hovoriť, že naozaj je to záživné, je to niečo, čo vždy sa dá o niečom hovoriť, počas toho preteku vždy sa dá vybrať nejaký moment, čo sa udeje, čo možno tí ľudia možno v prvom momente neuvidia, ale nám to príde bežné a stačí na to len nadviazať, začať komunikovať a je v podstate téma ako keby. Takže prišli sme na to, že v podstate 3 hodiny sú úplne v pohode a človek akože počas tých 3 týždňov, ak sme to komentovali aj s bratom, tak ani jeden deň mi neprišiel teraz nudný a musel som teraz vypiť aj 10 káv, aby som došiel do toho záveru. Takže myslím, že je to fajn skúsenosť pre nás opäť, ale aj tiež je to dobrá vec, že človek je stále vo veľmi dobrom spojení s tým športom a pre mňa osobne s tým pretekom, ktorý bol pre mňa ten najobľúbenejší z tej celej kariéry. No. Takže ja si to cením, že túto možnosť máme a v podstate verím to, že aj tie ďalšie roky to tak bude pokračovať. A je dobré cvičenie na retoriku, ale ty s tým nemáš nejaký problém. Ne? Áno, aj keď samozrejme máme v podstate človek nejak komunikuje len tak, čo sa naučil, že nemáme ani teraz nejaké špeciálne školenie alebo niečo, človek používa kadejaký slang, či už z toho športu, alebo proste nejaké čechizmy používa takéto veci, ktoré samozrejme dajú sa nahradiť, ale človek, keď má nejakú myšlienku, tak niekedy to nie je také jednoduché. Ale tam samozrejme tam je asi priestor na nejaké zlepšovanie samozrejme. Mm-hmm. Na ktoré preteky najradšej spomínaš? Samozrejme, Tour je asi osobitná kapitola, k tomu sa dostaneme, áno, ale áno. Počas tej sezóny, čo bolo také, že toto som mal fakt rád? Tak ono, Tour bola Tour, samozrejme, keď tu vynecháme, tak mne sa veľmi páčil Paris-Nice vždycky, to bol prvý taký ten dôležitý pretek pre mňa osobne. Aj napriek tomu, že vždycky tie prvé dni to bolo proste v daždi, to bola zima, párkrát nám snežilo, čiže to boli proste zlé počasie, čo ja som nikdy nemusel. Ale ten pretek vždy nejakým spôsobom mi celkom dobre vychádzal. Bol som tam niekoľkrát v top 10, takže na ten pretek vždy sa tešil a vždy nejakým spôsobom bol som na neho dobre pripravený. Takže možno je to ovplyvnené samozrejme tým, že preto sa mi to páčilo. Ale toto bol jeden z tých pretekov, ktorý som mal rád a potom samozrejme človek prechádza niektoré preteky, napríklad Amstel Gold Race, to nebol úplne môj obľúbený pretek, ten najradšej by som možno ani vôbec nechodil. Ale potom boli napríklad ďalšie Dauphiné bolo tiež fajn, ale to opäť už sa to viaže k tomu, že je to blízko pre Tour, kedy človek už cíti vo vzduchu, že už sa to proste blíži. Švajčiarsko zase naopak, ktoré sú v podstate vo veľmi podobnom termíne. Aj napriek tomu, že krásna krajina, všetko tam vždy bolo zlé počasie, že človek to proste nerad jazdil. Ale no a potom po Touru už tam, ešte keď my sme jazdili, boli preteky v Amerike a to boli jedni z tých najlepších pretekov, aké človek mohol ísť. Aj napríklad Kalifornia, ktorá bývala teda v máji. Mm-hmm. To boli jedni z najlepších pretekov, lebo je to proste iné prostredie, úplne iné oproti tomu európskemu. Iné trošku závodenie a hlavne tie preteky, ktoré boli po Tour, tak to bolo veľmi voľné. Hej. Už všetci sme vedeli, že po Tour, ten najväčší vrchol z tej sezóny už je za nami. Ja nehovorím teraz, že sme tam išli na výlet, aj keď to možno trošku tak vyzeralo, ale naozaj boli to veľmi voľné preteky a človek si to úplne ináč užil, ako keď bol na ňom ten stres, aby spravil nejaký výsledok. Napätie a očakávanie. Veľké ciele vyžadujú veľké úsilie. Koncentrácia. Príležitosť. Vytrvalosť a túžba po víťazstve. Ribeye Stars podporuje na ceste k úspechu. Teraz je čas jarných klasík, fanúšikovia to milujú, Milano San Remo, okolo Flámska, Paris-Roubaix. Žiaľ, už sa musíme pozerať iba na Petra Sagana, ale našťastie od neho môžeme čakať vždy dobré výsledky. Takže aké je toto obdobie pre cyklistu, tieto jarné klasiky?
Tak keď sa bavíme konkrétne možno o Petrovi alebo o závodníkov ako je Peter, tak toto je toto najdôležitejšie obdobie z roka. Pre nich možno, aj keď Peter možno trošku špeciálne, lebo predsa len pre nich tá túra je tiež dôležitá, ale keď sa pozrieme na iných ľudí, tých výrazných klasikárov, tak tá túra je samozrejme to dôležité, samozrejme, že tam pôjdu a uvidia, čo sa tam stane. Ale pre nich je toto je to obdobie, kedy musia spraviť výsledok, musia niečo ukázať, dokázať, lebo potom už ďalej v sezóne už nebudú mať veľa príležitostí. Takže je to super obdobie to sledovať, ako sa každý pripraví, už to začalo nejakým San Remom, bude to ďalej pokračovať, takže uvidíme, jak tá sezóna sa bude vyvíjať. Ale pre nich je to jedno z najdôležitejších období práve tieto klasiky. Mm-hmm. Čím je to, že to Flámsko, Belgicko, Holandsko, že tam sú tie klasiky a samozrejme Francúzsko, že naozaj tá cyklistika je tam tak silná v týchto krajinách? Tak áno, určite. Ono je to danou tou históriou, že v podstate tie preteky nevznikli teraz 2 roky dozadu a bavíme sa, že to klasiky, to sú proste niekoľko desiatok rokov už tie preteky fungujú a existujú. Takže sú to obrovské preteky s veľkou históriou a samozrejme aj príbehmi s tým spojeným. Takže už si oni sami o sebe ako keby si spravili, vydobili tú pozíciu, že sú to klasiky a nikto ich nemusí nazývať len preto, že majú najviac peňazí alebo najviac sponzorov ako preteky. Ale v podstate majú tú históriu. A či už ten Belgičan, čo je samozrejme tých klasikárov najviac pochádza z toho Belgicka, tak každý ten Belgičan, keď rozumie sa, či bude bicykel a bude hrať futbal a rozumie sa pre tú cyklistiku, tak jedného dňa chce proste vyhrať tie Flandry. To je pre ňoho to top, čo je v tej cyklistike. Až potom možno príde to Tour de France a ďalšie tie veci s tým spojené. Ale každé malé dieťa v Belgicku, v Holandsku alebo teda v tom regióne vie, čo sú Flandry, vie, čo je Rube a tieto veľké klasiky. Takže má to tú históriu a ono není sa ani vlastne, že čo čudovať, čo, prečo je to taký výrazný, výrazné preteky oproti všetkým ostatným sezónom. Mm-hmm. Peťo Sagan si naďalej drží naozaj vysokú výkonnosť a tak nás navnadil všetkých fanúšikov, že od neho sa očakáva vždy pódium v podstate. Má 29 rokov, už sa pomaličky blíži tá 30-ka. Čo vravíš na momentálnu jeho výkonnosť? Tak ono, Peter, jak hovoríš, akože, hej, Peter je možno v takej trošku v nevýhodnej pozícii, že ľudia už veľmi očakávajú, že to bude proste víťazstvo za víťazstvom a jeden prečí druhé a jedno s druhým, že tie očakávania sú stále, alebo ľudia sú viac nenasytní a stále zabúdajú si uvedomať to, že proste to je stále relatívne mladý chalan, ktorý má 29 rokov, ktorý má takú kariéru už teraz za sebou, že keby to zajtra zavrel, tak už je zapísaný všade a už bude veľmi ťažko prekonať niečom. Takže to si ľudia veľmi málo, alebo neuvedomujú si to a stále očakajú, a keď on je niekde štvrtý, tak všetci, že až ako nemá už formu a už je ja niečo starý a už proste už začnú takéto debaty. Ale aj keby dnes skončil, tak nikto mu nemôže nič povedať, lebo to, čo dokázal, je nevidí sa často a nie, že v našom priestore, ale v celosvetovom priestore. Takže to si ľudia malokedy uvedomujú. A ja si myslím, alebo z môjho pohľadu, samozrejme to je môj subjektívny pohľad, veľmi príde, že veľmi dospel, ako keby je taký, ako to povedať, už není také dieťa na tom bicykli, čo bolo úplne za začiatku, ešte keď my sme jazdili, že v podstate robil školácke chyby, ktoré aj my sme vedeli, ktoré si s nimi neboli taký špičkový víťazí, ako on bol, že dokázame vyhrávať veľa pretekov. Ale človek videl, že robil niekedy chyby, ktoré boli proste zbytočné, ale teraz už to jeho jazdenie je tak zmaturované, by som povedal, alebo proste na takej úrovni, kedy málo kedy robí nejakú chybu. Už to je samozrejme len o tom, že v akej momentálnej forme je, ako vyjde mu celý ten pretek, lebo samozrejme veľa vecí neovplyvní, ale už nerobí také tie nevinútené chyby, ktoré možno v minulosti robil viac. Takže je fajn ho sledovať, že po tej ako keby tie skúsenosti sa mu začínajú kopiť a že aj teraz, keby mu klesla tá výkonnosť, on to vie veľmi dobre ako keby doladiť tými skúsenostiami, ktoré už má. Mm-hmm. Aké sú vzťahy medzi proficyklistami? Lebo v podstate je to jedna skupinka ľudí, ktorá sa trošku obmienia podľa pretekov, ale ste stále spolu celý rok, celú tú sezónu. Je tam priestor aj na nejaké kamarátstva napríklad? Určite. Z iných tímov? Áno, áno. Presne tak, akože to si presne popísal, že to je proste skupina ľudí, ktorá sa v nejakej dobe trošku obmienia, ale to gro je stále, človek stretáva tie isté tváre veľmi, veľmi často počas toho roka. A je úplne logické, že, alebo teda to, ako tam funguje, ako mne to príde ako v normálnom živote. Že v podstate tam človek si tam nájde veľmi dobrých kamarátov, ktorým sa môže veľmi dobre zdôveriť, veľmi dobrých ľudí, akože aj osobnostne, z ktorých sa môže veľa naučiť. Potom tam nájde ľudí, ktorých akceptuje alebo pozdraví sa, prehodí také nejaké zdvorilostné vety, ale to je všetko.
Potom sú tam proste ľudia, od ktorých ide ďalej a nepotrebuje si nimi komunikovať, potom sú tam proste toxickí ľudia, s ktorými nechce mať nič spoločné ani okolo nich jazdiť. Takže mne to príde, že to je úplne ten štandardná ako keby výber toho z normálneho života prenesené do tých 200 ľudí v tom pelotone. Že to je veľmi, veľmi podobné. A aj my sme, proste našli tam veľmi, veľmi dobrých kamarátov alebo ľudí, s ktorými naďalej komunikujeme a s ktorými sme v kontakte. A potom sú ľudia, ktorých si povie, že človek, že vďaka Bohu, že toho človeka už nikdy nestretneme. Mm-hmm. Z tých hviezd, čo si stihol spoznať, či už to bol Mark Cavendish, ktorým si bol v týme, alebo Van Avermaet a tak ďalej, ste v kontakte? Ako si s ním vychádzal? Nie, akože málo. Vychádzali sme, to boli presne tí ľudia, ktorí boli to kolegovia, ktorými nebolo to iba tie štandardné vety, iba nejaké ahoj, ako sa máš, ako sa ti trénovalo. Človek samozrejme prežil s nimi veľa, prežil s nimi aj výhry, aj prehry, takže človek má s nimi nejaký vzťah, ale s týmito konkrétnymi ľuďmi si človek nevybudoval taký vzťah, že by sme teraz naďalej boli v kontakte a komunikovali spolu, že čo ja robím, čo on robí a jedno s druhým. Človek ho sleduje a viem, že keby že jedného dňa sa niekde nejak stretneme, tak viem, že sa dáme v pohode do debaty. Ale nie je to teraz, že musíme zostať, alebo že nejakým, že trávime čas našou nejakou spoločnou komunikáciou. To vôbec nie. Práve že my, čo máme, napríklad Adam Hansen, čo jazdí stále naďalej v Lotto, tak to bol jeden z tých ľudí, s ktorými sa veľmi zblížili, aj brat teda. A s ním aj naďalej komunikujeme. Je to samozrejme dané aj tým, že on býva v Čechách, je to proste 70 km od nás, má dom. Takže sme relatívne blízko k sebe, aj Martin na tých pár výšťach, ktoré išiel minulý rok, tak išiel aj s ním. Takže s takýmto človekom aj naďalej udržujeme nejaký vzťah a je nám to prirodzené ako niečo napríklad cíliť, ktoré by nebolo úplne že fajn. Mm-hmm. Cyklistika bola veľmi poznačená dopingom, hlavne v tých 90. rokoch a celej tej Armstrongovej ére. Našťastie toto sa celkom dobre vyčistilo a už to má takú oveľa lepšiu nálepku. Ty si prišiel trošku do činenia, nie ty konkrétne, ale jednoducho videl si, fungoval si v tom svete dlho 10 rokov s dopingom? Jasné. My v podstate s bratom, u nás tá genéza toho, ako sme sa dostali do tej najvyššej cyklistiky, tak bola tá, že my sme prestúpili do týmu druhej divízie, čo bol vtedy Vízenov. My sme mali viac menej, že zmluvu na 2 roky a v tých nižších týmoch to viac menej, že nikto neriešil na nejakej že celotímovej úrovni alebo že by tu bol nejaký doktor. My sme mali jedného doktora v tom týme, čo je oproti teraz 6 doktorom, čo je v tých veľkých týmoch, bolo viac menej, že nič. A ten mal ale naozaj to, že išiel na preteky a keď sa niekto dolámal, tak išiel s ním proste do nemocnice potom, hej, a bol pri ňom, aby keby teda niečo bolo, aby mohol nejaký podávať správy, hej. Takže v tom týme, v tom menšom, my sme neboli na tej úrovni, že teraz sa to organizovalo celotímovo, takže my sme nikdy nedošli do kontaktu s tým, že niekto by z týmu za nami prišiel a povedal, že chalani, mám tu niečo takéto a čo keby, že to vyskúšame a som si istý, že nič sa akože nepríde. A tá genéza bola taká, že viac sme, že my sme mali 2 roky zmluvu v tom týme, lenže vtedy presedačili tieto aféry, skončil T-Mobile, celá tá cyklistika v Nemecku začali s veľmi, veľmi silno dole, odskokovali sponzori, vlastne T-Mobile, čo bol dovtedy, že ten tým nikdy nezanikne, to bol proste, ja neviem, k čomu to porovnať, ako keby zrušili Barcelonu jedného dňa. Tak to bol tým, ktorý zrazu odskočil sponzor a všetko išlo do kolien. A v to nasledovali ďalšie. Vízenov bol tiež jeden z nich, čiže z našich 2 rokov bol iba jeden rok. Ale potom našťastie nejakým sme sa, vďaka teda víťazu Stuttgartu, sa dostali do Milramu. A to už bola doba, kedy naozaj prešla tá veľká silná zmena toho, že všetci začali bať niečo, vôbec spomenúť slovo doping niekde vo verejnom priestranstve okolo cyklistov a cyklistiky. A vtedy už naozaj všetci tí ľudia, ktorí s tým mali, aspoň že trochu sa ich to niečo šuchlo, tak boli odstavení, išli preč tých tímov. Čiže tie týmy sa veľmi zlakli toho, že aj ich sponzor odskočí kvôli tomu, že bude aspoň maličké podozrenie toho, že niekto mal s tým dopingom niečo v minulosti spoločné. Takže my sme došli do doby, kedy tie prvé možno 2-3 roky asi tá cyklistika bola najčistejšia z tej posledných možno dekád, aké sme zažili. Ale samozrejme, teraz tvrdiť to, alebo tvrdiť, aj keď ešte my sme boli aktívni, že všetci sú čistí a nikto nedopuje, tak to je bolo úplne naivné, samozrejme. Sú ľudia, ale verím tomu, aj teraz sú stále ľudia, ktorí nejak že dopujú, skúšajú to, ale čo je veľmi, veľmi veľký progres, je to, že je to na tej individuálnej úrovni. Že človek ide do toho rizika ako sám, ale už to není, že tým je tým, ktorý to organizuje, je to v podstate organizovaná vec a človek, keď je v tom týme, tak proste buď je tam, alebo tam není. Takže takto to asi teraz funguje. Mm-hmm. Čo ti dala, Peťo, cyklistika do života? Ako ťa vybavila? Tak ja si myslím, že veľmi veľa, hej, že je tam, samozrejme, ona niečo dala, niečo vzala, logicky,
Ale to, čo dala, nám príde aj zbratno teda oveľa viac ako to, čo reálne nám vzala. A to je naozaj, či už je to nejaká tá výdrž, keď sa pozrieme na tieto vlastnosti, je to nejaká výdrž, sú to samozrejme, že jazyky a nejakým spôsobom nás to aj pripravilo na ten život potom, hej, ako keby aj keď sa bavili, že ten protiklad toho je tá bublina, v ktorej človek žije, ale keď má oči otvorené a uši otvorené, tak vie nejakým spôsobom vnímať aj ten okolitý svet a tá cyklistika ho na ten okolitý svet veľmi dobre tiež vie pripraviť. To znamená, že človek veľmi ľahko získa kontakty, človek sa naučí tie jazyky, ako som spomínal, je nejakým spôsobom závislý sám na sebe, vie sám fungovať, není ako keby pri tých rodičoch stále, ktorí na nich sa stále nejakým spôsobom musí byť upätý. A aj v tom biznise, ktoré teraz pozorujeme, nám veľmi dalo to, že človek je úplne ináč, že je vytrvalý, bere to tak, že naozaj nemôže sa len dariť, hej, čo možno niektorí ľudia tak nevnímajú v tom biznise, ale sú to obdobia, kedy sa naozaj darí, keď sa potom nedarí a sa to stále nejakým spôsobom že prelieva. A to je presne úplne rovnaké ako bolo to v tom športe. A pre nás, preto ten biznis pre nás je akože trošku znesiteľnejší, alebo je to v podstate, že je to štandardný proces, lebo sme taký už zažili, síce v inom odvetví, ale aj vďaka tomu teda ten biznis nejakým spôsobom nám funguje, lebo sme pripravení z toho športu na to, ako to v tom športe bolo. Takže určite nám dolalo oveľa viac, ako nám vzalo a v podstate asi nebyť toho športu, tak určite tu nesedíme logicky, ale asi ani človek by nebol tak ďaleko, ako je, či už akože nejakým že nastavením ako osobnosť, ale aj teda celkovo ako ten život ako taký. Naša relácia sa volá Nadoraz. Ty si na tom bicykli museli stále nadoraz. Oplatilo sa? Určite sa oplatilo. Určite. Akože tie veci, čo priniesol ten šport a tú námahu, čo za tým bola, to sú naozaj tie negatívne veci, ktoré to možno trochu vzalo, aj ten čas, ktorý človek musel investovať, aj to, že bolo teda od rodiny, od priateľov, od známych, ale stále to, čo to všetko prinieslo, a nehovorím len o tej finančnej stránke, alebo to, že človek nejak sa finančne zabezpečil, ale to všetko okolo, tak to stále prečilo tie negatíva. Akože človek sama, že zase stojím na tom istom štartovacom mieste a sa pýtam sa seba, či to idem robiť, alebo to nejdem robiť, tak to idem znovu robiť, tak či tak. Takže asi určite nič by som nemenil a dalo mi to veľmi veľa. Peťo, ďakujem za tvoj čas. Nech sa ti naďalej darí, tak ako to bolo v minulosti na bicykli. Všetko dobré. Díky moc. Mojím hosťom bol bývalý skvelý cyklista Peter Velič. Tento program vám priniesol Ribeye Stars.